vieme, že tu je zima, fúka a poznáte niečo také ako otužovanie, ľadové medvede. Hovorí vám niečo? Áno, poznám. A nemáte odvahu niekedy to vyskúšať? Ja by som to išla vyskúšať. Len neviem prečo, ale mám z toho skôr takú obavu, že by som prechladla, alebo by som bola potom 2 týždne na penke a... Ono je to viac o zvyku, si zvyknú na to a sledujete alebo poznáte niekoho vo vašom okolí, kto praktizuje toto otužovanie? Viem, že môj striko alebo niečo také podobné bolo akože, že väčšinou cez zimu chodievali na nejaké jazero, ale konkrétne nepoznám. Nepoznám konkrétne nikoho. A sledujete to a viete, o čo ide v tom otužovaní vlastne? Prečo to robia tí ľudia? Ja si myslím, že to má nejaký vplyv aj na imunitu, že aby bola silnejšia tá imunita. A hlavne asi aj pre zábavu. Myslíte si, že je to zábavné skákať do studenej vody? Ja by som sa nasmiala veľmi. No, nemám. A za akých podmienok by ste to skúsili? Kebyže som s dobrou partiou, kebyže fakt už som taká nahajpovaná na to, že dobre, že idem do zimy. A asi hocikedy. Keď je dobrá partia, tak idem. Dobre. A to isté sa spýtam aj vás, že či vám niečo hovoril ľadové medvede alebo otužovanie v zime? Tak to otužovanie. V posledných dňoch, keďže je také obdobie, tak som to akurát riešila s kamarátmi. Že či by som nešla? No ako ja som viackrát už nad tým rozmýšľala, ale... Nie, že bojím sa toho, ale je to taký nezvyk. Ako vyskúšať by som to asi išla, že predsa, možno by som bola v tej vode asi sekundu, ale vyskúšala by som to. Nerobilo to až taký problém, si myslím. A máte niekoho v blízkom okolí, čo to praktizuje, to otužovanie? Moja spolubývajúca. Ona áno, ona pravidelne chodí. Že proste ju to aj zobudí a cíti sa lepšie, tak mi to opisovala. Ja to neviem akože z vlastnej skúsenosti povedať, ako to naozaj je, ale ona si to vychvaľuje dosť. Tak keď máte spolubývajúcu, tak šup sa do toho. Tak raz príde ten deň, možno sa na to odhodlám. Máme tu v Hodruši krásne jazera, môžete ísť vyskúšať. Bola som pozrieť, už som aj videla, že si tam robia pekne priestor na to, ale tak... To musí prísť taká príležitosť, že ja sa ozaj na to budem cítiť, že budem odhodlaná. A keby ste začali, alebo uvažovali ste niekedy keby a prečo by ste začali s tým? A neuvažovala by som že prečo, ja neviem, lebo ešte to vlastne neviem, aký je to pocit a že čo z toho tak zobrať. Že tak vyskúšala by som to a následne potom by som vlastne zistila, že aké to je. Viem, že sú tam nejaké tie výhody, ak myslím, že čo som počula, že nejaké... ten organizmus sa aj spevní, že teda tak asi to ma tak na tom tak láka. Že ozaj je asi za tým niečo, že to nie je len tak. No keď ste tu dve, tak sa hoďte do toho. Môžeme kľudne. Vyskúšame. Poznáte niečo ako otužovanie alebo ľadové medvede? Áno. A akože rieka a kúpete sa v nej a je tam ľad a tak. Viete, z akého dôvodu tieto ľadové medvede v úvodzovkách sa chodia kúpať do týchto studených vôd? No, ja si myslím, že je to kvôli zdraví, teda aspoň som to tak počula, že to podporuje niečo. A, no. A už ste niekedy skúšali, alebo máte niekoho v blízkom okolí, kto to skúšal? Nie, ale jeden Ujo od nás sa otužuje a on je v tom riadne dobrý, takže... A išli by ste sa niekedy takto namočiť do vody? Vyskúšať to? Nie, nikdy. Prečo? Zima. Zima. Preto sú to ľadové medvede, že chodia v zime sa kúpať. Hej, no, ale nie. Není to pre mňa. To pre vás. Dobre, tak ja sa spýtam to isté aj vás, že či vám niečo hovorí o otužovanie a ľadové medvede? No, áno, presne to, čo povedala ona, že vlastne to je v tej takej riečke a tam sa kúpete, keď je taká veľká zima. Viete, prečo to robia tie ľadové medvede? No, im to tiež dačo pomáha, proste dačo so zdravím a tak. A niekedy ste to skúšala, alebo máte niekoho blízko mokli, kto to skúšal? Neskúšala, ale veľmi by som to chcela skúsiť. A čo vám v tom bráni? Zima. Čak ono to je kúpanie v zime, takže... Hej, no, ale by som sa bala, že prechladnem, alebo ja neviem, dačo také. Treba začať od marca otužovať sa studenou vodou a potom to vyskúšať zime. No, napríklad. Hovorí vám niečo o otužovanie a ľadové medvede? Áno,
Áno, áno, teraz som pozerala minulý týždeň ich na panoráme, na Hodruši boli. Hej. A nezaujíma vás také niečo? Ja mám veľa zdravotných problémov, takých, že nie. Nie, vôbec nie, mám všelijaké problémy, takže toto nie. Ale nie som proti tomu, nič proti tomu nemám. Je to na každom človeku, a ktorý organizmus to zniesie a zvládne. A máte niekoho v blízkom okolí, kto toto vlastne robí? Niekto? Nie, vôbec. A keby ste boli mladšia, zdravšia. Môže byť. Išli by ste do takej vody? Určite. Musela by som byť mladšia a zdravšia. Áno. Takže je to také lákavé, len momentálne pre vás? Áno, pre mňa už nie. Áno. A predtým, keď ste boli mladšia a zdravšia, ste to nikdy nevyskúšali? Tedy to ani tak nebolo niečo také, ale ako my sme nemali problém na rybník sa ísť skorčulovať, prepadlo sa nám s korčuliami do vody, akože nie, že by som sa bála, že fíha, budem premočená, mokrá, ale tedy to také nebolo nič. Neexistovalo to tak, ľadové medvede. Skákali sme do snehu, do dvojmetrových, trojmetrových závejov. To bolo tiež otužovanie. Čiže ste praktizovali ale iné otužovanie? Áno, presne tak. Otužovanie, zima, ľadové medvede, hovorí ti niečo toto? Áno, ja sa rád otužujem. Otužovanie je super. Takže, ale praktizuješ aj to, že ideš do tej studenej vody? No sem tam áno, keď som v nejakom wellness, tak ľadový súd alebo podobne. Pomáha to telu, srdcu a celkovo je to zdravé podľa mňa. Čiže si to na sebe sám vyskúšal a vieš, že je to dobré? Áno. A odporúčil by si to druhým ľuďom? Áno, určite by som to odporúčil druhým ľuďom a sám si niekedy mám studenú sprchu a je to fajn. Určite to je zdravé, telu prospešné a tak ďalej. A kedy si to vyskúšal poprvýkrát a prečo si s tým začal? Asi keď som mal 14 vo wellness, tak ma na to hovoril otco. Nejak sa mi to tam nepáčilo, ale ako som viacej začal cvičiť, tak som si uvedomil, že to je zdravšie. A čo by si odporúčil ľuďom, ktorí by s tým chceli začať? Hlavne pomaly ísť do toho. Hlavne pomaly. A možno sa mi to začne páčiť, možno nie. No a to je asi všetko. Aký vzťah máte k otužovaniu a poznáte ľadové medvede? Poznám ľadové medvede. Ja nemám veľmi vzťah k otužovaniu, ale viem, že to prospieva imunite, aj zdraviu. Poznám veľa ľudí, ktorí otužujú. A určite im to prospieva, že sú zdravší. A máte niekoho v blízkom okolí, kto sa tomuto venuje? Môj manžel napríklad, alebo aj z roboty viacej ľudí. A chodívajú pravidelne už niekoľko rokov a určite im to prospieva. A vy ste to nikdy nevyskúšali? Ja nie, ja mám rešpekt pred studenou vodou. A nikdy nechcete ani skúsiť? Nie, možno v budúcnosti vyskúšam. Manžel začal tento rok, ja som tehotná, takže teraz som to teda s ním neskúšala, ale možno v budúcnosti vyskúšam. Máte nejaký strach teda z toho? Že... Už som ležala v nemocnici týždeň s ladvinami, tak zo studenej vody cez leto, nie to ešte cez zimu, tak preto mám taký rešpekt. Ale podľa mňa, keď človek začne postupne, že ide na to tak akože nie z hurta, tak by to nemalo nejako poškodiť zdravie. Že keby ste mohli a nie ste tehotná, tak by ste to skúsili. Ja som to aj vyskúšala. No, uvidím, možno budúci rok.